Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Byť. Teşekkürler, Tolkun. Ďakujem. Som plný. Siz toksunuz. Vy ste najedení. Ben çok yaşlıyım. Som príliš starý, alebo veľmi starý. Korytnačky nie sú pokojné. Kaplumbálar. Sakin. A teraz dáme zápor. To malo byť obyčajné I. Siz çocuksunuz. Vy ste deti. Áno. Ty si šarmantná. Jaký šiklý syn. Evet, sen jaký šiklý syn. Sen môžeme vynechať. Sme deti. Bis čočus. Pretože to K sa zmení na takéto písmeno, na G s mekčením a koncovka. Sme starí a hladní. Bis. Jašlis. V. Ačis. Rovnaká koncovka pre prvú osobu množného čísla is. A keď máme dve prídavné mená, to prvé, tam nedávame koncovku. On je dieťa, ty si muž. Môžeme tam dať aj bir. Muž erkek sen.